mechanika vpredu. Nám vybehli spoločne s ostatnými členkami družstva žien zo Snakova, tak ich sledujeme vzadu, veľmi pekný košík. Veľmi pekne naskrutkovali vpredu, je to trošku horšie. Počujeme, že stroj je zaťažený, ale nemá kde tú vodu poslať. Ventil máme uzatvorený, obrovská škoda, veľká škoda. Predný ventil je zatvorený, tak toto sa snáď nemôže ani stať. Všetko nám to klaplo, košík bol pekný, sanie bolo plné vody, no ventil na striekačke, ktorý má poslať vodu dopredu, je zatvorený a tak pôjde asi o